Čaute! Dneska vás vítam u nového videu. A to bude sa volať Ukažujem moju izbu na 24 hodín. Takže nebudete dať like, odber a zvonček. Čaute, takže vám pravím dobrú výzvu. Čaute! Takže prvé, ako ideme ukážem moje dvere. Napríklad nebaví ma škola, lebo mňa nebaví škola. Ale to aj taká mačka môže. No a tak, to je taká mačka. Takže to mám Minecraft. Ja som toto... Celá izba bude čierna, vám poviem, to, že mám ešte Minecraft. Počkajte, nie. No. Ja som pašla na ročky. A uvidíte, čo sa stane. Je teda noc. Pomôcť. Tu mi bere kus. A je tu party. No tak toto je také moja mystra, čo raz chytím. No a chcete, aby to oblikal, takže idem na môj posteľ. Môžete vidieť. Takže prehľadali ste sa moju izbu. Ste tam sa mám. Takže ideme, či sú takéto. Pýtaš sa ma, prečo mám toto? Tak ukážem vám to, iba nikomu to nehovorte. Môžete vidieť, tak tu sú diamanty, ale to uvidíte na konci toho videa. Takže, tu má stolička, zviem si na ňu a postavím na môj stolík. Takže, to je náš stolík. Ideme na stolík. Čo by... Počkajte. Čo by tu mohli robiť väčší, tak vám ukážem, čo sa tu ešte dá robiť. Takže, hneď to prekladám. Mám takto zošit. Normálne sličuj ako do školy, otvoríš a tu vidíš. Tu si môžeš urobiť svoju postavičku. Tak poďme si urobiť svoju postavičku. OK? Tak to všetko vrátim. Všetko musím rozdetiť. Áno, čo by to bolo? Takže môžete vidieť prázdnu postavičku. A ešte sa to. No a my sme boli v škole a ja keď chodím na baňu, viete si predstaviť, že ten mi čo má nadáva, ale je môj frajer. Nie je môj frajer. Ale v škole, ako sme boli v družine, no, ja som druháčka. I ako sme boli v družine, tak chodia ku nám tretiači. A
frajera. Volá sa Adam, ale dneska úplne bol strašný. Bil ma, ale nie tak strašne bral, že sa iba tak bránil, to bolo hrošné. Ja už neviem, čo s tým mojim frajerom. Ja ho musím požať niekde do chytrajú, hej. A to sa s ním nedá, pre Boha. To čo je, že dečo nevychované. To sa budete čudovať, kde on dneska bol strašný. Ešte tam byl s Legom. No tak, ako si skladáte s Legom. Pre Boha, ja si to neviem uvaliť. Ja sa iba tak bránila. Som ho brala šikana za kľúč. On stále mal takú paliču. To si nedá uveriť. Ale mám dobrého kamaráta. A kamaráti, nikdy neškanujte a nehovorte. To ja som videla, lebo hej, v škole som nič mobil, ale jedného spolužiaka, že on umýva pračka. No, on to stále pozerá, ale tí tretiaci ho šikanujú. A viete čo? On hovorí, dáte sa dušajšie žhubu. Preboha, ja som tam počula toto. My sa tam hádali, ako malé diečka, preboha, ja nechápem. Že dneška bol asi najhorší deň. Viete prečo? Lebo dneška bol asi taký šialený. Čo bol šialený? Môžete mi napísať do komentáru. Ja už neviem, čo šialené bolo v tom. Akože sa nečudujem, ale to fakt. Neviem, čo už mám robiť. Tak budem si robiť moju postavičku. Tak, Boha. Tak tu mám takéto. Ja mám rada aj more trička, takže som si dala modrú, nečudujte sa. Ale farbu v šuchatkoch si dám radšej toho. Takže to... Ale dneska fakt môj frajer sa nejako divne správal. Akože chodíte do tretej. Chodíte na trojku do školy, lebo ja som druháčka. Keď si človek vidie video, ako ja, ale to skôr mobily ešte nemôžeme, hej? No a keď budeme debiatači, tak sa môže mobil, hej? Keď budeme debiatači, to sa môže. A nemôžeš tam kúkať TikTokov, TikTok je zakázaný do školy, tam TikTok kúšať blázniš, TikTok je najhorší. Však, tu sme v mojej izbe. Tak, už chcete, už prešlo minúty, takto je moja postavička. Takto. No, modré, viete prečo mám modré tričko? Lebo akože ráda nosím, asi taký maláčka šuchatka. No a môžeme ísť číslo 3. Toto je iba takýto nejaký na pohodku na oko, že je z nechty. Nechty sa dajú zobrať a pošie. Laura. Toto je potom, keby ste videli, Mira a Rumi. Toto boli nejaké hračky, že? Ideme ju namaľovať. Dobre. A teraz poďme na číslo 4. Tak, číslo 4, toto som ja všetko vyrobila. Takže si to myslíte. Takže to je kačka, ktorá je hádna. Toto sú nudlie, takže tu to zakrutíš, takže. A teraz vám dám takú hadanku. Tak.
Vidíte tam farebné? Je to ako paleta. Hádajte, čo to je, jablka alebo paleta. Máte iba 2 minúty. 1, 2. Takže, viete, asi idem si povedať komentáre. Ježiš, to si krásne myslel, že to je paleta. No, to tak aj vyzerá ako paleta. To sú farebné jablka. Idem sa pozrieť. Tam píše WTF, ako som ja mal vedieť. Toto tam písal. A toto mám číslo. To? Takže čaute.